Ako sa zaregistrovať do Agenda Plus? Kliknem na tlačidlo Registrovať sa zadarmo. Do registračného formulára zadám e-mail, zadám svoje heslo a heslo ešte raz zopakujem pre jeho potvrdenie. Potom kliknem na tlačidlo Vytvoriť účet. Systém mi následne pošle potvrdzovací mail. Po jeho otvorení stačí kliknúť na Potvrdiť e-mail a účet je úspešne aktivovaný. Potom sa už môžem jednoducho prihlásiť. Po prvom prihlásení budem automaticky presmerovaný do svojho profilu, kde vyplním firemné údaje. Firmu jednoducho vyhľadám v národnom registri a po kliknutí systém automaticky načíta všetky dostupné údaje. Následne kliknem na Uložiť. Ďalej pridám bankový účet. Kliknem na Pridať bankový účet. Kliknem na IBAN a doplním bankový účet. Môžem si doplniť ešte názov banky. Ak chcem, aby tento účet bol predvolený, odškrtnem si box Nastaviť ako predvolený účet. Kliknem na Uložiť. Od teraz môžete vo svojom podnikaní používať systém Agenda Plus.